Som chorá a potrebujem si spraviť lepšiu náladu. A ako lepšie než týmito absolútne perfektne vyzerajúcimi krémami. Na túto značku som robila YouTube videjko, ak náhodou ste ešte nevedeli, choďte pozrieť. Testovala som ich rôzne plnené čokolády a majú tu práve krémovú verziu tých čokolád, alebo teda len ten krém znútra. Ja som maximálne pripravená, ale keďže som chorá, mám tu aj 6 lyžičiek, pretože určite nejdem s tou istou do každého krému. Tento sa volá Coconut Heaven. Oh môj bože, to vyzerá tak dobre. To voní ako plnka Rafaela. Wow. Aha, to tak chutí. Nemám lepší deň. Ale že milujem Rafaela. Čoko. Nemôžem povedať celé to slovo. Toto je nejaký dokonca aj koláč, ako keby vnútri. Ja moc nemusím takéto čokoládové na čokoládové na čokoládové. Myslím si, že práve tým čokoholikom toto bude veľmi chutiť. Toto si viem predstaviť si dať napríklad na wafle. Niečo tam musí byť, pretože pre mňa je toto až moc čokoládové. Ale to len preto, že ja som radšej na také sviežejšie dezerty. Ja som určite nie ten človek, ktorý si vypýta čokoládovú tortu. Pardon. Neukrižujte ma. Moje hrdlo. OK, ak ste videli moje YouTube video, toto bola ma úplne najobľúbenejšia príchuť tej ich plnenej čokolády. A pritom ja vôbec nemusím biskov. A ono to je proste karamel plus biskov. Dole je ten karamel. O môj bože. Toto vyzerá tak, že by to malo byť podľa mňa zamknuté v trezore. Ak máte radi slaný karamel, toto je sen.